Zamysleli ste sa niekedy nad tým, prečo máme potrebu zbierať umenie? Je to kvôli tomu, že v umeleckých dielach vidíme finančnú hodnotu, pociťujeme pri nich silné emócie, alebo ich chceme zachovať pre budúce generácie? U každého zberateľa zvyčajne prevláda jeden z týchto dôvodov. Ktorý z nich by prevládal u vás? Nechajte sa inšpirovať rozhovorom s Barborou Pulpánovou, v ktorom sa dozviete aj to, že nepotrebujete výhru v lotérii, aby ste sa stali zberateľom umenia. Volám sa Tatiana Poliaková a spolu so sprievodkyňou a kurátorkou do ucha Michaelou Šimonovou vás vítame pri počúvaní ďalšej epizódy Art Story. Zakladateľka vzdelávacej platformy EduArt Experience Barbora Pulpánová pomáha milovníkom umenia a investorom zorientovať sa na trhu s umeleckými dielami. Skúsenosti zbierala v prestížnom aukčnom dome Christie's ako globálna manažérka komunikácie a podieľala sa aj na vzniku a riadení Christie's klubu mladých zberateľov. Tie aktuálne prenáša do stredoeurópskeho priestoru, vytvárajúc profesionálne a priateľské prostredie pre budúcich zberateľov. S Barborou Pulpánovou sa rozprávala Michaela Šimonová. Dnes mám tu česť uvítať vzácneho hostia v našom štúdiu a pevne verím, že nasledujúci rozhovor bude rovnako príjemný nielen pre nás dve, ale aj pre vás. Tak ja nechám našu vzácnu hostku, aby sa vám teraz v stručnosti představila. Dobrý den, děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. Mé jméno je Barbora Pulpánová a vedu program pro začínající sběratele umění. Je to takový edukativní program, půlroční, kde se učíme, jakým způsobem se zorientovat na trhu s uměním a na to jsou dále navázané i další aktivity. Skvelé a my práve toto využijeme a nielen v tejto epizóde, ale dúfam, že aj v ďalších epizódach. My sme už trošku načali v starších epizódach o zberateľstve, o aukčných domoch a veľmi radi by sme práve priniesli viac informácií z tejto oblasti, lebo zďaleka sme ju nevyčerpali v minulosti a práve takouto formou rozhovoru pevne verím, že sa niečo nové dozviete, možno aj z trošku iného uhla pohľadu ako len z toho môjho. A ja mám hneď takúto prvú otázku, myslím, že aj takú základnú, ale zaujímal by ma váš názor a to je, aké sú podľa vás hlavné dôvody, prečo ľudia vôbec zbierajú umenie a umelecké predmety? Děkuji za velmi zajímavou otázku. Já bych si dovolila ještě ji na úvod maličko přeformulovat a to tak, proč bychom vlastně vůbec umění měli sbírat. A já si myslím, že a je to určitě součástí nějakého odpovědného podnikání a nějakého odpovědného působení v naší společnosti. Bylo to tak už i v historii, kdy velké rodiny typu Medičejských si tehdy tedy ještě na zakázku dávali vyrábět velká umělecká díla a tím podporovali umělce a současně tím dávali najevo i vlastní vkus nebo také společenský status. A právě to je vlastně přenositelné i do dnešní doby, takže nejen tím, že sbíráme umění a ukazujeme tím, jaký je náš vlastní vkus, nějak se tím definujeme, sami se tím intelektuálně obohacujeme, tak to můžeme využít i proto, že tu společnost třeba někam posouváme, protože tímto můžeme velmi přímo, každý jeden z nás, každý jeden sběratel, může ovlivnit kariéru umělce, ať už tím, že si pořídí umělecké dílo, nebo že chodí na jeho výstavy, nebo že ho nějak dále třeba finančně podporuje a tím spolu vytváří v tu danou dobu i nějaký kulturní odkaz třeba do budoucna. Takže já si myslím, že role sběratele je velmi důležitá a velmi odpovědná. A o mnoho širšie možno, ako by sa na prvý pohľad zdalo. Však nie je to iba o práve tej kúpe, ako ste vravela, ale dnes sú už aj iné formy podpory. Tiež som sa stretla aj s takýmito prípadmi, že na vznik nejakého umeleckého diela bola teda potrebná aj tá dôvera, aj tá viera práve v to, že áno, ten umelec alebo tá umelkyňa práve mi dodajú to, po čom ja túžim, alebo to, čo sa mi páči. A to už bolo aj v tej histórii, ako ste už teda spomenula. Mne tak prišla na taká ďalšia otázka, keď sme sa o tom bavili. A to je to, že či
je podľa vás potrebné aspoň nejaké minimálne umenovedné vzdelanie zo strany práve toho zberateľa alebo investora alebo podporovateľa umenia, aby mohol práve oceniť to umelecké dielo, či už finančne, historicky, prípadne emočne, lebo sa bavíme o niekoľkých rovinách. Práve aj v tomto zberateľstve nie je to skutočne iba o tej finančnej stránke, tak ako vidíte práve ten vklad alebo možno nejakú tú nutnosť alebo nenutnosť toho umenovedného vzdělání. Já si myslím, že na začátku to není nutně podmínkou, protože se můžete vydat cestou, že se obklopíte různými odborníky, kteří vám na té cestě pomohou. Můžou to být různí art advisoři, kunsthistorici nebo také galeristé. Myslím si, že důležité v tom počátku je mít chuť objevovat svět umění a postupně si myslím, že vás to tam i navede, protože čím více do toho začnete pronikat, tak se začnete více zamilovávat do umění a s tím je spojeno i to, že si začnete třeba více věcí dočítat a sami dostudovávat. Ale pokud máte obavy z toho prvního kroku, jak začít, tak v tom může právě pomoci i ten náš program, protože díky tomu na to nejste sami, ale je to skupinka lidí, která také tápe, podobně možná jako vy, nevíte, kde začít, jak si pořídit umělecké dílo. Takže spolu s tím, jak se díváme na to, jak funguje trh s uměním, chodíme tam, kde umění žije, bavíme se právě s těmito experty, tak vám to vlastně pomáhá si vybudovat vlastní sebevědomí a pak budete moci udělat sami to rozhodnutí, co konkrétně se vám líbí, jakou cestou se vydat. A určitě je dobré také tomu prostě nějaký čas věnovat a postupně si ty věci nakoukávat. To znamená, čím více věcí uvidíte, tím víc si vlastně budete budovat i nějaký osobitý vkus. Mm-hmm. Určite súhlasím, lebo je to vidieť napríklad aj v nejakých súkromných zbierkach, ktoré sú k dispozícii verejnosti, či už tuzemské, alebo či už v zahraničí, keď skutočne niekto, kto je potom už na takej filantropickej až úrovni, by som povedala, keď chce zdieľať tie svoje zbierky so svetom, alebo prepožičiavať možno svoje umelecké diela, alebo teda tie umelecké diela, ktoré vlastnia, tak je tam potom, by som tiež povedala, už ten možno nie priamo vycibrený vkus, ale niečo, čo vás na tom umení chytí, zaujme a dajú sa sledovať dnes aj vývoje, či už tých cien alebo toho záujmu o určitých umelcov počas rokov. Takže je tam zrejme viacero aspektov, viacero rovín, do ktorých sa potom človek môže možno aj ponoriť, že či ide primárne emočnou stránkou, že áno, to sa mi páči, týmto chcem byť obklopený, to ma nejako oslovilo. Možno finančnou, keď je niekto viac racionálnejší, že sleduje ceny, áno, tento štýl je momentálne in, tento štýl je možno trendy, možno investične zaujímavý, alebo naopak historicky, že je to niečo nadčasové, možno aj nejakí starší majstri, možno nejakí inovátori, moderná, ktorá je stále populárna medzi zberateľmi aj na Slovensku, aspoň čo si všímam, že tie súčasné veci možno sú niektorí zberatelia opatrnejší, ale vidím, že tá napríklad slovenská moderná, ktorá je už taká uzavretá kapitola, tak ako keby je to stále veľmi vyhľadávané a aj prezentované mnohými galériami. Teď jste vlastně hezky odpověděla za mě na tu vaši první otázku, jaké jsou ty hlavní důvody, proč lidé sbírají umění. Samozřejmě u začínajících sběratelů je velmi silný aspekt ten investiční, to znamená, tam se k tomu dá přistupovat jako k jakékoliv jiné investici. Když máte začínajícího umělce, tak samozřejmě riziko toho, že se vám to dílo zhodnotí, je mnohem nižší, ale potom to zhodnocení může být několika i setnásobné, zatímco u té prostřední skupiny umělců, kde už máte nějaké parametry, kterých se můžete chytit, jako je skupinová výstava nebo jeho zastupování známou galerií, účast na zahraničních veletrzích, tak tam už ta investice je jako trošičku jistější nebo poučenější a pak je typ umělců, kteří už to renomé mají například i v zahraničí, tak tam už se víceméně nemůžete tolik splést, ale ta investice bude vysoká. I tady se doporučuje vlastně nějakým způsobem to portfolio diversifikovat. Sběratelé, slyšela jsem to už od řady sběratelů, říkají, že zhruba 10% té jejich sbírky jim stejně jakoby pokryje náklady na ty další akvizice.
Další ten aspekt, který jste zmínila, je ten emocionální nebo intelektuální. Někdo se vyloženě rozhoduje pouze na základě toho a je to samozřejmě dobře, protože vy s tím uměleckým dílem doma žijete, na vás působí a já sama za sebe musím říct, že mě osobně umění, které mám doma, proměňuje velmi intenzivně. Takže já na umění částečně nahlížím na určitou formu seberozvoje. Je to trošku jinak, když s tím uměním žijete, než když jdete pouze do galerie. A je to velmi, velmi zajímavé, doporučovala bych to všem. Samozřejmě jednak může jít o tu líbivost, někdo třeba hledá nějaký širší, větší intelektuální přesah. No a třetí možnost, jak na umění nahlížet, je ten, který už jsem trošičku nastínila, a to je nějaký více společenský přesah, to, že můžete vlastně svými nákupy a podporou umění zanechávat ten odkaz pro budoucí generace. Alebo podporovať práve začínajúcich umelcov, tých, ktorí sa snažia, možno tých, ktorí ešte nie sú tak zastúpení galériami, alebo tí galeristi ich môžu takýmto spôsobom aj vyzdvihnúť, prípadne ich prezentovať ako niekoho, kto má potenciál na tom trhu umenia, lebo pripomína mi to také tie rizikové investície, rizikové fondy, ako ste spomínala, pri tých začínajúcich umelcoch, a ja si myslím, že tam je práve možno aj nejaký ten konflikt však medzi tou intuíciou, že áno, zdá sa mi to zaujímavé, ale možno aj tou opatrnosťou, že či to teda nie je iba môj interný pocit, či takto možno budú zmýšľať aj ostatní potenciálni, či už kupci, alebo aj galeristi, alebo napríklad aj múzea, alebo presne tam ten dôležitý aspekt, ako ste to spomínala už zo párkrát, že je tam aj tá úroveň, alebo možno to vnímanie úrovni umelca aj z toho finančného hľadiska, ako sa prezentuje doma v zahraničí, výstavy v galériách, v múzeách, a nielen v nejakých súkromných predajných priestoroch, ale aj práve v tých nepredajných, lebo stále to má taký punc, že áno, bola tam tá výstava, boli tie jeho diela vystavené, alebo jej diela, či už v kolektívnej alebo individuálnej výstave, že skutočne hrá tam viacero aspektov. To jsou přesně ty aspekty, které by bylo dobré znát. Samozřejmě v ideálním případě by ta koupě uměleckého díla měla splňovat všechny tyto tři pohledy, to znamená z hlediska toho investičního minimálně víte, že to dílo si bude držet uměleckou hodnotu, zároveň vás to nějakým způsobem stimuluje a zároveň to má i ten společenský přesah. Minimálně takto se rozhoduju já předtím, než si něco pořídím. A myslím, že sa s týmto stotožňujem aj ja a so svojou malou zbierkou síce, ale predsa len. Takže všetky tieto tri roviny minimálne v prvom takom diele, ktoré som si kúpila do zbierky, boli podľa mňa teda prítomné. Takže som rada, že keď sa tak spätne uvedomím, že vidím tam tiež každý tento aspekt, a myslím si, že aj pre našich poslucháčov, ktorí nad tým premýšľajú, možno trošku aj upokojiť, že nemusí to byť hneď nejaké veľké dielo, lebo podľa mňa mnoho začínajúcich zberateľov si možno hneď predstaví diela v hodnote desiatok tisíc eur alebo korún, ale myslím si, že skutočne sa dá začať aj v maličkých krokoch, v nejakých pokojne grafikách, menších formátoch, že nemusí to byť hneď niečo veľké. Přesně tak, myslím si, že hodně opomíjená technika na českém i slovenském trhu je práce na papíře, zatímco když vyjedete do zahraničí, tak tam je to velmi oblíbené, sběratelé z toho vůbec nemusí mít strach, protože pakliže se to správně adjustuje, zarámuje, tak to dílo vydrží dlouho a je to právě hezký způsob, jak si pořídit umělecké dílo i v těch nižších cenových hladinách. Pak samozřejmě zmiňujete i tisky a jsou i další techniky. Presne tak, ktoré sú dostupnejšie, či už finančne, ale aj napríklad z hľadiska kusov, ak ide napríklad o grafiku, že skutočne tam máte niekoľko kusov, ktorých je každý originál, takže nemusíte sa práve toho báť. Neznamená to, že je to niečo podradnejšie. Áno, tá finančná hodnota sa mení, pretože ako náhle máte 30 kusov grafiky, 50 kusov grafiky, tak samozrejme, že je to inak, keď máte iba jednu olejomaľbu, ale zase tie kopie slávnych nejakých diel olejomalieb to robili umelci už desiatky rokov dozadu, možno keď nie stovky. Takže nie je to opäť nič nové pod slnkom a myslím si, že ak to aj nie je nejaký jeden jediný výnimočný kus, tak to neznamená, že automaticky to nemá hodnotu, ak je to tzv. Originálna kópia, alebo ak je to práve tá grafika, alebo napríklad nejaká séria. Možno trošku si dávať pozor pri nejakých kópiách, ktoré buď sú
nechcem povedať úplne neautorizované, ale napríklad na trhu s umením grafiky od Andyho Warhola, o ktorom sme už mali tiež nejaké tie časti, ktoré sa kolíšu na cenovom napríklad rozmedzi a vedia byť niekedy mätúce pre potenciálnych zberateľov, že prečo niektoré sú také drahé, prečo niektoré také lacné. Ale tam sa dostávame opäť k tomu vzdelávaniu v umení, presne. A to, že na čo možno máme záľusk, možno nie je zle sa na to buď pozrieť, poradiť, postupne dovzdelať a skutočne ísť takouto možno svojou cestou, čo je možno aj tomu človeku najkomfortnejšie a možno aj na čo má čas, lebo povedzme si pravdu, dnes čas sú tiež peniaze a to vzdelávanie v umení nie je to také, že si človek pozrie zo pár videí, vypočuje zo pár podcastov a už je odborník. Myslím, že obe dobre vieme, že je to vzdelávanie na takú dlhšiu cestu, na to porozumenie, pochopenie rôznych kontextov spoločenských a v tomto prípade aj finančných, lebo nie je to iba o tej duši, o tej mysli, ale je to aj o tom trhu, je to aj o tej praktickej stránke. Takže človek musí pozerať trošku aj na tie iné smery, ak teda sa zaujíma o tie investície. Já bych tomu jen dodala, že určitě není žádná ostuda se právě poradit s jakýmkoliv odborníkem, byť svět umění může občas fungovat trošku odtažitě. Tak elitkársky možno, takže to nějaká taká bublina. Tak ono to tak ve výsledku není. Většina lidí, se kterými jsem se setkala, tak jsou velmi otevření, velmi rádi vás přivítají v galerii nebo v aukční síni a to platí jak tady, tak i v zahraničí. Kdykoliv můžete vyjít do aukční síně Christie's, dají vám tam kávu, pejsci jsou tam vítáni, děti, takže... Prípadne ponúkajú práve aj tiež veľké aukčné domy, svoje vlastné vzdelávacie aktivity, prednášky, takže snažia sa byť, myslím si, že tiež otvorenejšie. A možno aj naše galérie, už len nejakými drobnými vernisážami, ktoré sú otvorené pre verejnosť, že nie je to iba na nejaké VIP vstupenky, lebo sú aj takéto akcie. Tak ja si myslím, že aj to sú také možno príjemné aspekty a človek sa toho nemusí podľa mňa báť a netreba sa toho umenia zľaknúť aj z tohto aspektu. To neznamená, že teraz umenie by malo byť obraté práve o tú duševnú stránku, o tú estetickú stránku a brať to iba ako finančne, ale možno, že poukázať aj na to, že aj umenie vie byť zaujímavé z tejto stránky a možno tak trošku aj približiť ľuďom, ktorí možno by primárne nešli do tej galérie, do toho múzea. A práve tam už opäť sa dostávame k tomu, ako sme vraveli, že najprv to vnímanie možno vidíme inak, ten potenciálny investor, a ako náhle sa do toho viac zahlbí, tak to umenie mu možno bude otvárať aj nejaké iné aspekty, či už osobnosti, alebo možno aj záujmov v tom širšom ponímaní. Mně přijde zajímavé srovnání s hudbou, protože u ní nikdo nepředpokládá, že by jí nutně musel člověk rozumět, ale vlastně tak nějaký jako intuitivně přijímá, poslouchá a nějak to na ně působí. Zatímco u toho umění se všichni ptají, jestli to je správně, není to správně, je to kvalitní, není to kvalitní. Přitom umění je stejně tak jako hudba velmi subjektivní a intuitivní záležitost, takže důležité je podle mě budovat to sebevědomí tady těmi kroky a pak vlastně ať se každý rozhodne sám, co s ním právě rezonuje. Presne tak a potom si to aj možno určiť, do akej miery sa ten potenciálny investor chce aktívne zaujímať o umenie, pretože nie je nevyhnutné, aby človek chodil teraz na každú vernisáž, na každú prednášku, dával si každý kurz, ktorý nájde, lebo potom toho môže možno pôsobiť aj príliš veľa a to utriedenie je tam potrebné, lebo už dnes tá diverzifikácia tých rôznych umeleckých smerov a umeleckých prejavov je skutočne široká. Tak ja si myslím, že práve ten postup, čo možno intuitívne osloví človeka, tak možno, že ísť potom a tá umelecká intuícia sa dá aj vycvičiť. Nie je to niečo, s čím sa rodíme. Možno niekto je viac citlivejší na umenie, možno ho niekto viac prežíva, je viac emotívnejší, možno niekto ho viac racionálnejšie prežíva, ale to je úplne v poriadku, ale ja si myslím, že takú tú umeleckú intuíciu alebo umenovednú intuíciu si vieme vypestovať skrz rôzne cestičky. Jak říkáte, těch akcí, na které je možné chodit a online kurzů a podcastů je skutečně obrovské množství, takže vlastně na druhou stranu je dobré, když vám to někdo vytříbí trochu, nebo řekla bych kurátorsky prevedie trošku. Přesně tak, abyste nemuseli nutně konzumovat úplně všechno.
To by bylo na opravdu 2 full-time joby. Presne tak. Ja s tým tiež súhlasím a ja si myslím, že je to skvelé, že tie barličky sú o mnoho dostupnejšie ako kedykoľvek predtým, keď sa to vie aj kombinovať. Čiže viete skutočne požiadať o tú pomoc priamo odborníka, ale zároveň máte možnosti vzdelávať aj samého seba v tom umení a vybrať si tú cestu, ktorá je pre vás najlepšie, kombinovať tie rôzne možnosti dnes už v online svete, ako ste spomínala, aj veľa aj tých online kurzov, ale aj videí edukatívnych, no čokoľvek, alebo či už stránok, virtuálnych múzeí, galérií. Sú platformy, ktoré majú taktiež virtuálne prehliadky v múzeách, ktoré sú možné. Čiže skutočne ten svet sa tak otvára, vrátane toho umeleckého sveta a tá kombinácia toho, čo momentálne potrebujete, či už je to oslovenie tých odborníkov, či už je to samostatná edukácia, alebo práve tá návšteva fyzická v nejakom priestore, dá sa to podľa mňa krásne skombinovať. A přijde mi, že teď je poměrně vhodná doba, příhodná pro sběratelství, protože na Slovensku vzniká spousta zajímavých projektů v této oblasti, otevírají se i nové galerie, pořádají právě i ty galeristé zajímavé edukativní akce, takže myslím si, že nazrála doba pro to, aby se i Slováci více otevřeli umění a třeba sběratelství. Ja s tým môžem len súhlasiť a možno by som len dodala pre našich poslucháčov, že netreba sa umenia báť ani z tohto hľadiska a možno vám dodáme odvahu a inšpiráciu aj v ďalších častiach takejto edukatívnej minisérie, ktorá sa vám dúfam bude páčiť. Ak sa chcete dozvedieť o umení viac, vypočujte si aj naše ďalšie epizódy vo vašich obľúbených podcastových knižniciach. Nájdete nás aj na Facebooku a Instagrame ako Art Story Podcast.